špekulovalo sa, dlhé roky sa chodilo všelijako, nebolo to zabezpečené tadiaľto, tak začali sme postupne volačím, že aby sa bolo bezpečnejšie a už sa dlhšie roky na tom pracuje, vylepšuje, aby to bolo lepšie a bezpečnejšie. Najprv sa to držalo v tajnosti, chodili sa len dvaja robiť a v tajnosti sa to držalo, nechcelo sa o tom veľa vyprávať a no potom bol tu drevený rebrík, potom sme sem došikovali pána Machatu a ten nás potom povedal, že by sme to nemali a hore boli lana natiahnuté, neboli reťaze ako sú momentálne teraz, tak sa to zdokonaluje stále viac a viac.